Takže čaute ľudia, my to máš ukončené videa. Máme tu dneska našich otravných potkanov. A útočia to na nás. Tento tu mi svíti do hlavy, pretože neviem, či ja sa dá. Ja mám ADHD. Čo to svítiš modrý svetlom? Ale vieš, čo vám poviem, akože prvá vec je to horor hra. Že vymyslela z SCP hry. A páči sa nám to tu. Toto je môj kamoš Tomáš a Maroš. A ja som Maďo. A útočíme dneska na... Satana! Tohoto prostého satana. To je trošku opitý, ale... On trošku pije pivo, alebo také hovadiny. A je to tu sranda, protože oni sa tu šikanujú, ja tu iba stojím a natáčam, viete? A problém je taký, že im teraz dám fakt. Ty zastrávil. A pravda je, že tu úplne to má a ja vidím hovno. A keby ste chceli vedieť, toto je hry SCP a máme tu týchto dvoch. Zapni to svetlo a nič nevidím. A nemám čo natáčať. Zapni to svetielko, čo máš ten laser meč, alebo čo to máš za... No dobre, ja som vidieť, čo vidíme teraz. A tu máte... Kde máte nejaký... Vankuš? Ale máme tu takých dobrých týchto magrov. Trošku ich teraz vidieť už. Akože z tých tým už je vidieť. A budeme tam sprav. Dobre, už ich je dobre vidieť. To sa vám doríti. Dobre, takže... To je najzabavnejší trickshot na svete. Že teraz spravím toto. A ty prdol. Vy ste si tu usrali, kamo? Brosky! Takže, ľudia, čaute, dajte odber, like, subscribe a pokračovanie dáme o pár sekúnd. Vidíte, počujete sa na blázne a teraz púšťame ďalšie natočenie. Čaute! Takže tu máme ľudí, ktorí sú trošku ADHD, Hej, tomu ver. ale tento tu Magor, tento tu nosil okuliare, takže sledujte. Mám kopni do ryti. Že ty teraz si... Baba. Oni sa tu šikanujú. Pozerajte. Hej, Pepsi. Pepsi! Bum. Pepsi! Cherry, cherry lady. Môj penis tancuje. Prídem na ryti. Viete čo? Viete A ty čo? to natočíš na auto? Ja si predstav, že áno. Ne? Ale tak budeš tam na viek. To je strašné. Vidíte, tam je svetelko. A to svetelko, ono, za chvíľu Marošovi strčíme do ruti a vypcháme mu všetky hovna. To je vypalovací laser. Daj mu. Dobre, tak ideme. Do ryti. Tak, Maroš, môžeme tebe? Zabudni. Prosím. Ale aj mi to daj do hovadinu! Ty jeho laser. Dajte si pusinku. Tak sa ubytujte, počkaj, čo tu máme. Tak sa ubytujeme. Budeme kamoši. Ja už mačkám bajca. Tak čaute ľudia, dajte odber, subscribe a...